Sláva Isusu Christu, bratu, ideme na to, dneška hruď, rýchly tréning, za 6 minút dokopy a bola to taká šalená super séria, robil som vlastne len 2 cviky, boli to tlakové cviky, čiže tlaky na úzko, na široko, pod hmatom, nad hmatom, všelijako. A druhý cvik bol procismerné kladky, stahovanie, tam som mal naloženo, na procismerných som mal naloženo 16 kg. A momentálne teraz mám na tlakoch, keľo to na štange 75 kg. Čiže tu som sa snažil všade ísť viac menej do zlyhania. A na koncu tréningu som zrucil 14 zo štangy, pretože už bolo to bars veľo, už som s tým nedokázal ani pohnúť. Čiže na koncu som robil len späť dešatku a to úplne stačilo. Bolo to paradzina, mám rád taký rýchly tréning, bum bum bum. A musím povedať, že hruď bola na čisto zničená. Na koncu som už nedokázal ani poradne stisnúť z ruky so procismernými kladkami. A musím podotknúť, že tam je celkom malá váha, nie je to nič extra. Mám rád procismerné kladky, pretože keď vidíš tú techniku, je taká zaujímavá, že lokce sú opreté o tú látku. Čiže vlastne musím trošku zapnúť biceps, že by som to znal pricisnúť. No a pokiaľ robím procismerné kladky, biceps oddychuje a biceps je kúštik namáhaný. A keď tu ešte zapájajú tricepsy, aj ramena. A keď robím procismerky, tak tam oddychujú tricepsy. Čiže si myslím, že výborná super séria na hruď, toto je 2 cviky. Neodpalím to, bo keby som robil zašedajaký tlakový cvik, tak by som asi skorej odpalil triceps než hruď a to určite nechcem. A tu na triceps furt mohol kus odpočinúť, ale hruď dostávala riadne bomby. Dobre bratu, to je bolo všetko, len taký rýchly tréning som chcel uploadnúť. Majšie trimše a tak rob, že by dobre bolo a jutre možno bude, dáme arm day, dáme dajaké ruky. No ešte uvidím. Dobre, čaves.